naštartovali ste 200 metrov a štartovali ste pred niekým, do teba ty musíš na to reagovať. Nie, že odpalím sa, ak svoje také na klapky na auto, to nejde. Musíš si to vnímať, musíš sa obzerať. Ale ináč na tom trenažeri sa to nedá. Väčšinou kričím. Vnímať superov, to neviem. Musím sa krúliť, kričím. Kričím, Davide, idú do vás, tak to pridaj, zvýš to. Ja to nekričím, ja ti nekričím len tak prezerovaný vám tak, ale ja keď nemusím, tak ti nekričím. Tak ti pôjde, dobre to je šláp, fuj, fajnovo. Keď ti kričím šláp, tak asi to treba zvinúť, lebo je to pomalé. Keď že teda ide niekto, tak sa musíš sa obzrieť, lebo proste kúpiť, lebo vidím, že ide do teba, tak asi tak ide predbehnúť, no. To sú závody, Ja sa budem snažiť čo najviac. No poľe! Musíme to reagovať, to neviem, že si vypali, že ideš si tam svoje, jak taký vývinko. A kam išli? No to musíš reagovať, že si pred niekým a vidíš, že on zrýchluje, musíš zrýchliť aj ty. Aby sa nepredbal. Vidíš, že to je pred tebou 3 metre, 4, tak si tam kopnem, hej, aby si moc fúkol. To sú závody. Také závody sa končia v cieli. Ešte 10 metrov pred cieľom môžu byť druhý a cieľ nie je. Závody sa končia v cieli. A prečo sa to nekončí tak, že ktorá loď ide celá za celou čerou, ale že ktorá dojde? Tak ako teraz, iba že by si mal o záber viac. To by bolo. No, dalo by sa podľa mňa predbehnúť aj na tom jednom zábere. Aj teraz robíš 3 zábery na viac. A ja sa bojím. A nie, nebojím, ale... Ne, ja sa bojím iba toho, že Verdo bude nadávať za tie isté, čo je robil. Neboj sa. No, takže vidíme, že posledná jazda nám dopadla do cieľa. Nejakých 250 metrov pred cieľom. Prvé miesto zatiaľ vyzerá na loď Beka Olomouc, Stefan Bezdek. A druhé postupové miesto ešte veľký boj medzi posádkami. Myslím si, že je to Teles Brno a viedenská posádka Vercetina. Tá zatiaľ vyzerá na tom počasí lepšie. Vidíme, že táto sa vôbec nešetria. To šlápku, ako sa hovoríme toho. Ten šlápku 30 určite môže byť teraz. 35 a 6. Ale vidíme teda, že Belorusi na prvom mieste s dvomi loďkami, čistými, Beka Olomouc, Stefan Bezdek a druhé miesto, ako to tak vyzerá, bude ešte boj, ale vyzerá to skôr na viedenskú posádku VRC. Ale uvidíme. Ale vyzerá to na 16. Teles Brno, vyzerá to tak.